Bystrici zdochol pes. Je to pravda, alebo je to len billboardová kampaň? Za 4 roky predchádzajúce obdobie, myslím si, že pokračuje turbulencia likvidácie bystrických podnikateľov, malých aj stredných. Nemôžem byť totožný s tým, že prichádzajú tu veľké spoločnosti do mesta, získavajú zákazky a vydostávate len subdodávky. Menšie, ktoré ako aj dneska som bol jednej veľkej stavebnej firme, mi povedali, áno, je to o tom, dostane veľká firma zákazku a menší dostanú subzákazky. Častokrát tieto zákazky nie sú zaplatené, lebo zákon o verejnom obstarávaní hovorí častokrát o výberovom konaní o najnižšej sume, za ktorú sa má realizovať stavba. Aký je výsledok? No vy vôbec nedostanete peniaze, alebo dostanete po niekoľkých mesiacoch. Je to dobrý stav? Bude ďalej tento stav pokračovať? Chceme takýto stav? Nie som kúzelník, ktorý by to vedel zmeniť zo dňa na deň, ale myslím si, a som o tom presvedčený po tých rokoch, ktoré som mal možnosť spolupracovať s bystrickými firmami, že zaslúžia si a musia byť oni hlavní dodávateľia. Či sú to menšie, či sú to väčšie zákazky. Myslím si, že primátor mesta musí sa zasadiť o to, aby bystrické firmy dostali tieto zákazky. Aby bystrické firmy mohli konečne začať otáčať peniaze, lebo to už je aj zamestnanosť. A to sú aj ďalšie menšie komponenty, ktoré určite prinesú ozdravenie do mesta. Toto chcem bystrickým podnikateľom ja dať, keď budem primátorom.